Poď Kinga Dáme ešte. si 2 líčky. Poďte, Ale nie, poďte ten sa. druhý nám bude pomáhať dimižovať, fakt, hej. Kinga na vara. A poďte sa už postaviť, chlapi. Poďte mi Kinga do druida. Boucherom budeš disponovať, dobre? Dobre. Dobre. No poďte postaviť, Áno, chlapi. áno, slyším, počujem Aj na Paladina hoď Kinga. A Kinga na Rogune, na Rogunu. Kinga na Rogunu, šup. Bo ja vás nemám rád. Kinga na Rogunu. No piče jebnuté, ja však prečo nemáte buffy? Takisto na každom Každého všetci bossa zomreli. buffujeme. Všetci zomreli. Každému daj Kinga share, rýchlo. Do piče. Combat starts. No ja si Pripraviť idem sa. postaviť na druhú stranu, budem chodiť s miličkami, alebo tam toto. Fotky. Der. A percento zase nevidím, si to sledujte. 96. Stojíme. Božský, postav sa teraz na nás, lebo tam bude tank stať. Dobre, bacha. Tu bude dotka, hej? Rangetka, Anaria, dispel. Dispelni ho. Tak má dispel. No však jasne teraz už. Dobre. Zober si toho gula Anaria, čo máš na rangetkách túto, prosím. Na rangetkách. Tankni si ho. Range, poďte všetci. Anari Hipsa. Anaria Hipsa. Anaria, prosím ťa, zober si tých gulov, čo je na nás. Alebo Gidotka, pripravte sa, hej? Všetci poďte. Šungaver, bacha je tam trapa. Vidím. Môžem? Dispel. Máš dispel, však čo ti jebe? Kričím, Ježiš, prestaň zjapať. Koľko má percent boss? Prehilujte ten infest. Rangetka. Prehilujte ten infest. Ticho. Máš tam Shamblinga, hej? Koľko má boss percent? 76. Šemlinga. 5%. Anariu dispel. Tak už poďme na kraj, nie? Božský. Poďte, ešte sa posun trošku. Anari CD. A už poďte na kraj, už aj preč Anaria, choď preč. Dávam ti sak. Poďte preč od toho horora. 71. Dobre, už stojte tu. 70. Dobre. Prečo mám Nedemižujte Shamblingov. Nedemižujte tých hororov. Hej? Či čo to je? Spirita. Čakajte. Dispel Anariu. Dobre. A môžete. Damage. Vyploštite to hlavne rýchlo. A kto má tú guličku, pokom ide sféra, tak odrejdu, hej? Ako ja teraz. Lebo to dáva damage. Druhého Ako nastrel extra. Jeffis. Anariu dispel. Anaria, choď preč od nás. Máš tam Anaria, máš tu dotku, ideš do rajdu. Čakaj, dispel. Jebe Čakaj, dispel. ti. Teraz, dispel. Dobre. Máš dispel. No, som to Čiže ex je takový dobrý, ty kokot. Poďme. Bože, to je na gulovi dotku a Sakrifačku, do ticho. rajdu, aby to Ticho, nedispelo. dobre, Tak už drž piču. Klič, ty vole. Dobre. Ticho už. Najlepší som. Ty si tady všichni máte rádi. Nejebem vám Bacha. do piči. Dispel silent. Tomu tam Musíte hej. dostať A ten bossa silence berte oba na dva. stredu. A pôjdeme doľava, hej? Ten dvojka. Dvojka. Ako sme to mali. Ja neviem. Tam si dospeli, to? Sféru mu pomôžete. Ale tú sféru. Pôjdeme doľava, hej? A poďte, všetci na hviezdičku. A zabite Raginga. Stunuje prvý Sheriff. Stunuj, poď. Stun Sheriff. Dobre, a healujte, má healera, hej? Potom dáva Holyvrat, hej? Tak už ešte ja. Holyvrat. Nie, nikto nestunuje už. Holyvrat a stačí. Dobre, a bude defal, hej? Kedy sa fein do tu je defile? Nemôžem prehýlovať to vyjebaného holdíra. Healuje Daj locho, Jeffy. Dal som mu lohko. Ja som mal Valkýru. Mám bobu. Healuj Apfela, dobre. Na jednotku? Anaria, zober si bossa, holdy resni toho Huntera. Dobre, poď. Máš rinervačku. Počúvaj, exce dvíham sa Nie, nazad. no poď, hneď ty kokot. A rebák, hneď.
Bacha, Diffal bude, Diffal. Máš A preč, Kinga odo dobre. mňa. Stunuje Koli, stun. A stiahaj toho bossa s tou Valkyrou, Anaria. Dobre, stunuje Holibrat aj poď. A ďalší Holibrat šer teraz. Nie som tam. Dobre, tak je zabite už len. Nie. Dobre. Teraz tam na kraji, nech bude Diffal, hej. Tebe refer, no. Dobre, zabuchám si manu troška. Anaria, môžeš zobrať bossa hold renervačku pre mňa? Áno, dobre. A bacha Diffal. User Pekne. A disconnected poďte from na your druhú channel. stranu, hej. A poďte tuto dole, pôjdeme na hviezdičku. Sem na hviezdu, na hviezdu. Neviem, kde je hviezda. Stunuješ šer, hej. Šer stunuješ. Áno. Má zase Infest. healera, poď. Healera a healuj, prehealuj to. Šup. Dobre, pekne. Holy brat, oni, poď. Holy. Dobre, už zabíjte tú Valkyru. Defal A teda. koľko má percent boss? 50. 9%. Dobre. A poďte na druhú stranu, ideme šup. Koľko už som si ešte zjebal. Jebaný Ale Soul Reaper, jebaný do piče. Na hviezdičku, posun to ešte trošku. Áno. Sa mi páči, ako má 2% na damageované 2 milióny 300 000 a holdiro 500 menej len. Tak lebo ja som už raz zomrel a potom... Dobre, ticho a bude hneď Diffal. A poďte preč Diffal. Stunuje šer, či Koli stunuj, poď. A musíte tú Valky rýchlo zničiť, hej. Dobre, šer dá Holy Brat, hej, teraz. Šer teraz. Kľude. Na cooldown, prosím ťa. Dávam. Dobre, a poďte už A ma... poďte na kraj, poďte tu na kraj už. Poďte, kam Dostaňte idete? tu. Nemám Mám 60 nástrel, sekúnd. Jetfix nastřeluj. Nastřeluj. Na Ani ja poslednom... nemám nástrel. Ticho. Dobre, nevadí, na poslednom spiritách som hopka, hej. Ja dám hopko na... Ja na nemám teba už extra. hopko. Dobre, nevadí. Ja dám na extra. Posaď sa trochu doleva a nares. Pomôžte mu s tými sférami, hej. A na poslednom Nemusia. spirita si odpálte všetky CDčka. Absolutne všetky CDčka sa neho odpálite. Poďte. Tento ešte nie, ale náš na to ďalšieho, hej. A dajte hopka, jo, na healery. Bacha s tými sférami. No Pomôžte hej, mu. ja Dobre, seba hopko. si dám, lebo ja som dôležitejší. Daj si hopko šel. No a Koli dá na Shungavera. Nemám už. Dobre. Dobre, a na to spirita odpálite absolútne všetko, hej. Absolútne všetko, čo budete mať. Ak by sme ho nezabili, dobre, ak by sme ho Aj, nezabili, Koli. musíme ho zabiť, tak ho Holdir zobere úplne preč, dobre? Anaria zobere bossa, dobre? Ale Počkajte, zabijeme ho. zabite tú sféru, Dobre. lebo ja musím doradiť a bucha man. No, aby... Ja zabijem sféru, choďte bossa, ja zabijem sféru. Dobre, a zabite boss, zabite Reginga, stoj a zabite ho. Zabite ho. Dobre. Nice, easy. Killing spree. Easy. To dúfam, Zaviesť že ma nejebne dole. A poďte. Bežte. Budú dopředu. A stojte. A všetci, každý ničí spiritov. Nikto nehýluje, každý ničí spiritov. Spirity sú dôležitejší. Poďte. Bacha bomba. Bežíme až do rohu, poďte. A Jak tu chce stojíme. hýlu, ja teraz nemôžem. Nie. Nesnášam zaholadina v tejto frostmúrne. Bacha, dajte sa. Nie, poďte do rohu. Tu až semka. Každý ničí spiritov. Jebem na to. Stojíme. Pome. Bacha, sakritačka. Alebo dačo. Bacha, bežte. Už len bežte. A bude Diffal hneď, hej? To zlakol do píče. Nie je Diffal. Dobre som urobil. Dobrý healer si extra, dobrý. A potom se budete muset postavit jako jeden člověk, jo, to doufám. Hej, počúvate, tam pôjdeme na hviezdičku úplne všetci, dobre? A je mi jedno, či si Hunter, alebo či si A Rogue, kdo alebo vybírá si prvý? Josh. Ešte mám 30 sekúnd ticho. cooldown na bubu. Prvý bude vyberať Anaria, hej? Pripraviť sa Diffal. 5, 4. Diffal, šéf, pekne, hej? A keď budú spirity, tak ťaháme na druhú stranu, hej? Počúvajte, potom bude Diffal a hneď všetci sa musíme na jednu stranu postaviť potom, hej? Ak to posereme, tak môžem zájsť, dobre? Poďte a všetci na druhú stranu, na hviezdičku, úplne na hviezdičku.
Hej, počúvajte, defal si vyhodíme niekde túto, ako je stred a pôjdeme potom až za ten portál, dobre? Čiže defal niekde na stred a Ale ešte najskôr nesmie sa pôjdeme tam do Frostmúrny, ale vieš. No veď to, preto hovorím, že hej, tak defal vyššie Dobre. Kirionovi do stredu a potom všetci pôjdeme na portál, rozumiete? A poďte bežte. Zase všetci To vyčestujú. piče jebnutej. Spiritu Poďme do zase druhej na strany, strane. poďte, do tejto, poďte. Poďte, ale Prebehnite to nezaspávajte. rýchlo. Holý brat, Dám dávaj tam šupinu. holý brat. Rýchlo. Dám šupinu, Nie, holý brat. Ja som resujem ho. bomby. Dávam AM-ko. Ale vy spíte úplne. Dobre, nevadí, potom ho resnem. Bacha, Odfoukněte to. No, nemáme čím. damageujte spiritov. Dobre. Ľudia. Holdera potom resnem. Ty vole, bol Hej, bacha, bomba, dozadu, úplne dozadu, dobre. A poďte bežky. Hej, Anari Berbosa. A všetci na hviezdičku, všetci na hviezdičku. Na hviezdičku, Ale rýchlo, na hovno, hviezdičku, ale- rýchlo. Na hviezdu, všetci, jem jedno. Rýchlo, a Holdir vyber spiritov. Všetci healujte Holdira. A všetci na hviezdičku. Nemám ťa, Holdírko. Nie. Dobre, ľudia. Ja mám 4 Reba, Ja tu pustite neviem Holdira, sa rýchlo. vyhrať. Reba Tak to Holdira. robí nervy Ticho, toto. ticho, Reba Holdira. Daj mi nerváčku Holdira. A poď na druhú stranu. Idú ešte teraz spiriti, bacha, Holdir, vyberte niekto. Ešte dva, bacha, idú ešte dva. Bacha. OK, a všetci na hviezdičku, či to spiritov vybere Koli. Dobre, Koli? Jo. Kolik má A všetci na procent? hviezdičku, všetci. Absolútne všetci na hviezdičku. Koli, poď bublina. Šer na hviezdu. Jeden ušiel. Ja to vidím. Ja ho vybral. Dobre, Holdír. Fuj, to bolo šťastie, dobre. Hneď healujte Holdira. Poďte, bežte, poďte. Ľudia, healujte. Ľudia healujte, no to sa ti povie za holadina. Bacha, bomba je tu, bežte, nečakajte na mňa, bežte dopredu. To piče! Ľudia, sakrifačku dajte. Ježiš, To nezmá. som dával, lebo tam boli spiriti na mňa. Bacha, bomba Tu před námi. poďte, do rohu, dobre. Bacha, Proste, ja... poplajte si defky, Piči, AMko. Dobre, a tu stojíme, tu už len stojíme. A nižke spiritov. Stále stojíme. Nie, tam za nama je, dobre. Ja bacha dýcham. Teraz stojíme tu. Ale zabite to už, ja už tam nechcem, že to tej Frostburny, ja sa tam bojím. Další spirity vybuchám, jo. Čak už je to možné. Nedá. No. Idem tam už, bojím sa tam. Dej mi obětovačku kolej na jebat, na tu rogunu. Ale ten ličník ma baví, Tu neviem už, kde mám. Kámo. Ja Počúvajte nesiel ma, som dať keď budete, obetovačku. Nejak keď skoro budete sa to zabil, chodievať keď ešte mu Bejna, čisté. tak ma môžete ako zavolať Bejna, si s vami pôjdem. Aha, a kdože je první? Kamarát Čer, poď na ten heal. My nahilovali dokopy 12 miliónov. No, ale ja som bol celý čas prvý, takým No, smesným, no ale to je Frostmúrny, bezo tam mňa, si nemohol bezo mňa by si healovať vo skoro. Frostmúrne neurobil nič. Však tej múrne, ty kokos, to nemá hovadin šancu. Ale však ja som tam dal holy shocky, aj instantné flashe, judgment som tam dal taký, ale toto, šupinku som si zapol, ale aj tak nemôžem healovať, to bez tam. Boris, Kokos, dobrý. ale v tej Frostmúrne som nejako nahiloval, ty kokos. Pozri na Borisa. Violet Renewal, 2000. Ale dvou prstáků. No, nahealovali sme šupinama stejne, no. Sa mi Boris, páčilo, dobrý. sa mi páčilo, že však ja to budem točiť, však Hunter to má jedno tlačítko. Tak veď pôjdeš, Ty koko, 6000 DPS. Jaj, o 400 000 víc jak Holdir za tanka. Ty ma vôbec počuješ, Dobre. Herko? A já Hoši, jsem víš, tankoval. víte, na co jsem Herko. přišel? Že jsem celou dobu natáčel tu plochu. To je debil? Dobre, no. Natočil si z plochu a môžeme ísť do piče. Ale tak dobrý prvý půl. Na to, že som to bol po takej dobe, No, a pekne som nahiloval. Další level 25 ekce. Môžem ísť sám.
Všechno na prvý puls teda? Vajpli sme, kde sme to vajpli? Na princoch. A jo, vlastně. Jste slabý. Hamba. Koko dala ten healing. Aj na psoch. Já to ještě musím mít heal s tím Holy Priestem, ty vole. No to víš, že jo, vole, to nevím, kdo to s tebou bude healovat s Holy Priestem. Holy Pavla a Holy Priest. No já to ale určitě nebudu, Já jako. to zmáknu, ale s tím Holy Priestem. Ale bá, už to raz dali, a však aj video máme na YouTube, kde to healovali Holy Priest dá dokonca No Destruction. dobře, ale určitě ne Holy Priest. Holdir. Aha. Dá? Jako kdybych tady bylo hodně lepších, viď? Dobre, Nie, Třeba to Kaska. nebude nikdo hrát. Na Chlapi, Defenderu prostě ako nebude dlho hrát sme nikdo tu Holy boli v Priest, tom tak to je Teamspeaku? píčovina, to prostě nefunguje, tak nevím, proč byste to měli hrát. Pořád je zajímavý, vole. Prečo nemám Holder je- práve na tom Teamspeaku? Vie toho sharea. Prečo mi Jo, stačí do taky reči? bychom mohli, že jo? Počkej, jak se to dělá? OMG, nie. Tiež musí User dať was kick. kicked out of your No. channel. Tak, User takhle. joined your channel. Počúvaj, hej, resujte sa. Resujte sa. A ono, čo som chcel? Ako User dlho sme was tu kicked boli? out of your channel. Ako dlho sme boli Je v tom to disku? 15 minut, 16 minut natáčení. Máš nahráté hodie? Jo? User joined your Uploadneš to? channel. Jo? Ktorá píča? Se Sorry. 40 Sorry dva prsty, já jsem se vždycky Čeho moc hodír? pekný. Se 40 megovým netem už jo. Tyjo, tak jako když jsem měl 6 megový internet a upload asi 40 KB, tak to se nedalo nic uploadovat. Kamarát, ja mám ešte menší a pozri si, koľko tam tých videí mám. Ty vole, tak to si musel nahrávat 2 dny. ne? Míško, a prečo máš zapnutý počítač teraz večer? To si nahrával 2 dny, ne videa. No ne, ja. Trogbejna tu chci. No to čekej, vole. Toto dám, prečo to? Tu vstavku na val. Co? Yes. Já chci taky. Však ty vole, ty máš onu. Nemám. Tak už nič, čau. Holdir byl vždycky Vole, hrabač. tohle je jiný druid. A kdo chce tu mám tu šerku? Holden. A kde mám tu Trogbejnu? No nič Jaj. chlapi, ďakujem vám veľmi pekne, že ste tu boli so mnou. Aj my tebe. Možno posledný krát. Foto. My ti taky děkujeme, že jsi tady byl sám se sebou. No. No tak počkaj, tak sa skrineme my dva, posledne. Nie, já jsem Kdo mám si taky chce dať screen fotku s Holdir. excitation? Pojďte udělat stream ve formaci piča. Tak počkej, já už běžím. Tak mě Běžím. portněte, udělej tam telku někde. Robíme si screen, vieš, taký pamätný Počkaj, hodný. ale mám dobrý transmog, alebo mám dát nějaký jiný? Ale by som byl pekný, vieš? Hezčí už nebudeš. Dajte Tebe si všetci už nezachrání ani 10 šituli, plastiků, nech sú ty vidno vole. mená. Dajte si pre šituli, nech sú vidno mená. Ale ja som patron share, to je lepšie. No, já jsem mají Dajte top si down. pre šituli, nech sú Já, vidno mená. já jsem, vole, private. Ej, počkat, ale to je píčevina mít prostě pod Tam nikom je deep klik, move no. am a robot, když tam jsou s excem, ty kokot. Tak si zruške guildu. Zruške si, one, ten, kto sa bude fotiť tie mená guildy. A Narias nájde To sa upravíme na ve Photoshope. Odkiaľ Narias nájde. Dobrý, mám to. Tak jenom screen. Tak si musíš ale zrušit ty, A postavte aby sa se tam. viděl ty guildy. No tak jasné, tak ja to nejdem. Postavte sa tuto jeden, pokiaľ do roh, postavte takú lineu, robte tuto, ja sa postavím takto pred vás. Ho tam, podkoli ho teda. Majnek, lajnek, Som kokaj. stavil- Nechoď My sme- vedľa my mňa, sme také šer, spriaznené postav sa duše. dozadu. Postavte sa dozadu. Postavte sa dozadu. Náhodou. Bo vás vyjebem. Poďte tam hore všetci, hneď. Takto. Takto len stav. Vyjebem. Počkej, ale ja som, to je ľavá ruka. Ex, chceš praváka alebo levá?